Pod, Robko, pod! Prihraj to, nesepči furt boha tvojho! Kemu to bolo, kemu? Ale veď tam mal byť Kali. Robko, čo som stroj? Nehádame sa! Robko, center, nahraj to! Ale kemu zas? Kemu to bolo? Tam mal byť Brblavý. Ja neviem ani s kým som a nie ešte, aby som takéto centre chytal, Robko. Ježiši Kriste, toto sú mi hráči. Nehraj sa s tým, Robko, nahraj mu to! Dobrá lopta. Pod. Skús ju. Ale to kam strieľaš? No. Pane Bože, to je slepé. Pod, Robko, vystrel. Bože zlatý. Nahraj si 12. pred branu. Stačilo, konec. Robko, po dole. Stačilo na dneska. Dobrý si bol, Robčo, nepočúvaj toho tlsťocha. Ja ti dám tlsťocha. Sranda, trénerko. To čo malo znamenať, Robko? Čo? Čisté šance si nepremenil dneska. Ale veď za to môže Amerika tréner. Šimečka nehral dneska, Robko. Tak ste ho mali zobrať aj z Rengavín. Kotleba nechce hravať proti africkým tímom. Ale ty si dneska hral. Nevíš nahrať. Hraješ sám na seba a všetko byš len diplomaticky okomentovať. Do politiky chod. Tam by si presne pasoval. Veru, že aj pôjdem, pán tréner. Pán Boh nás ochranuj. Trénerko, keď zoberiem celý tým, aj tých, čo dnes nehrajú, tak nepomôže ani pán Boh.